Televízia Joj. V dejinách našej televízie sa takýto druh seriálu ešte nikdy predtým nenakrúcal. Reálne priestory detskej onkológie a príbeh dospievajúceho dievčaťa, ktoré bojuje s rakovinou, napokon skončí šťastne. To je seriál Jenny. Zistili sme v tvojej krvi niečo, čo sa nám nepáči. Musíme ešte urobiť zo pár vyšetrení a urobíme ti punkciu kostnej drene. Nemôžem ísť domov? Otci, ja nechcem punkciu ničoho. Neboj sa, nebude to bolieť. Uspíme ťa. Janko Koleník už nehrá akčného hrdinu. Stvárňuje otca onkologickej pacientky a celý príbeh prežíva veľmi emotívne. Nakrúcate práve na detskej onkológii. Je to náročné pre teba ako človeka sa vžiť do tej role a situácie, v ktorej sa ty nachádzaš? Človek si zvykne na všetko. Mal som rešpekt, keď som prvýkrát išiel do tých priestorov nemocnice. A každý, ktorý do nemocnice tak často nechodí, tak nevie si ani dobre predstaviť, alebo radšej nechce, čo sa za tými múrmi deje, že sú tam chorí ľudia. Ale ja musím povedať, že toto je veľmi pekne, moderne, slušne vybudované oddelenie. My nakrúcame v dennom stacionári, kde neprichádzame do kontaktu s chorými deťmi, to by sme ani nemohli si dovoliť. Autori, ale aj herci seriálu spolupracovali s tímom lekárov, ktorý im umožnil navštíviť detičky na detskej onkológii. To u mnohých zanechalo silné, no napriek tomu pozitívne emócie. Niekedy sme mali príležitosť ich ísť navštíviť, trocha im spríjemniť chvíle. Myslím, že tam panuje veľmi obyčajná, optimistická atmosféra, len my, ktorí hovorím, nechodíme tak často do nemocnice, tak si to nevieme celkom predstaviť. A tým, že ja tam chodím už takmer raz za týždeň dosť často, tak tiež som si zvykol. Nielen Jenny, ale aj ďalší seriálový hrdina Oliver si prechádza ťažkou onkologickou diagnózou. Dospievajúci herec trpkú skúsenosť našťastie nezažil. Odkiaľ vladychala ako teacher pa inšpiráciu na tak ťažké veci? Životné. Mal som príležitosť aj to sa stretnúť s nejakými pacientmi a to je dosť taká, že sú tak zárazy a aj som sa pýtal, že aké to je, aj som sa o to začal viacej zaujímať a samozrejme, že neviem si to úplne predstaviť, že aké to je, ja som to nikdy nezašiel na vlastnej koži. Ahojte, som Jenny. Mám leukémiu a som v nemocnici. Hlavnej hrdinke seriálu sa na oddelení tisli slzy do očí. Ja už keď som išla do nemocnice, sem na prvé natáčanie, to bola veľmi zvláštna skúsenosť, veľmi som sa bála. Keď sa príde na oddelenie, kde sú naozaj tie choré detičky, tak je to atmosféra neopísateľná. Proste je jasné, že tie deti si už niečo prežili, niečo si ešte prežijú a vidieť ich to prinášalo až slzy do očí. Seriál napokon skončí šťastne a presne to želá Jenny všetkým detičkám. Naozaj im všetkým držím palce a dúfam, že keď ich na budúce prídem pozrieť, tak tam už nebudú. Nový seriál štartuje už 1. marca. Martina Štefánková.